Počúvate Ines do ucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Chudák fajčiar. Komentár napísal Radovan Ďurana 4. augusta 2023 pre týždenník týždeň. Od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. Potreba konsolidácie verejných rozpočtov je už azda zrejma aj v stranách, ktoré majú pocit, že zdroje sú bezodné a zadarmo a investori na celom svete túžobne čakajú, aby požičali práve zadlženému Slovensku. Začínajú sa teda objavovať konsolidačné plány. Inštitút finančnej politiky na ministerstve financií publikoval dopady úsporných a daňových opatrení na HDP. Takmer vo všetkých plánoch riešenia neúmerného rastu výdavkov nezodpovedných vlád v posledných rokoch sa nachádza zvyšovanie spotrebných daní z tabakových výrobkov. A mňa, hoci nefajčiara, fascinuje, že bez akejkoľvek diskusie len pred pár dňami ministerstvo financií zverejnilo predbežnú informáciu, že začína pripravovať nový zákon, ktorý má opäť zvýšiť tabakové dane. Naposledy sa pritom zvyšovali vo februári tohto roku. Adekvátne zdôvodnenie nebýva obyčajne súčasťou týchto návrhov, ale z textu je zrejme, že cieľom je zvýšiť príjmy štátu. Ak ste si doteraz mysleli, že zvyšovanie tejto dane má nejako súvisieť so zdravotnými dopadmi fajčenia, žili ste vo myle. Úloha ministerstva financí je vyberať peniaze, nie robiť zdravotnú politiku. Samozrejme, v nejakom odstavci sa zdravotné dopady vo všeobecnej rovine objavia ale ako si nikoho nenapadne položiť si otázku, je v tejto súvislosti súčasná sadzba dane vysoká alebo nízka. Bohužiaľ, v slovenskej odbornej literatúre odpoveď na túto otázku nenájdete. Aktuálne kvantifikácie zdravotných výdavkov v súvislosti s fajčením neexistujú. Nenájdete ani poriadne údaje o tak základnej otázke, ako je prevalencia fajčenia. Klesá alebo rastie? Podľa niektorých zdrojov rastie, podľa iných stagnuje, podľa tretich klesá. Podľa výkazov spotrebných daní počet predaných cigariet klesá. Za posledných 5 rokov o 11%. Tento výsledok by mal potešiť všetkých obhajcov znižovania spotreby tabaku. Lenže zvyšovanie daní na cigarety ich predražilo natoľko, že výrazne viac ľudí kupuje, paradoxne, menej zdanený balený tabak. Ak by sme ten prepočítali na ušulané cigarety, pokles spotreby je 6,6 Časť spotreby sa presunula do zahrievaného tabaku, ktorý je však výrazne menej škodlivý, lebo konzument nevdychuje splodiny horenia. Celkovo tak dochádza k poklesu negatívnych výsledkov fajčenia. O čom sa nehovorí je pokles nepriamých nákladov tzv. pasívneho fajčenia. Skúste si spomenúť, kedy ste boli naposledy v byte, kde sa vnútri fajčilo. Význam tohto faktora v poslednej dobe výrazne poklesol. Mali by sa teda zo zdravotných dôvodov dane na tabak zvyšovať? Pri tejto úvahe nás zaujímajú len priame náklady fajčenia. Nepriame náklady ako strata HDP sú ekonomický nezmysel, lebo produktivita a kvalita života sú súkromným kapitálom jednotlivca. To, že fajči je výsledkom jeho voľby, prejavenou preferenciou. Jeho voľný ani pracovný čas nepatrí štátu, ako si to väčšina politikov zvykne myslieť. Podľa amerických údajov predstavujú priame náklady fajčenia 6 až 7 celkových zdravotných výdavkov. Údaj je z roku 2018. Prevalencia fajčenia je tam nižšia, na Slovensku môžeme odhadovať podiel 10 až 12 Tento rok chce vláda od fajčiarov vybrať miliardu eur. To predstavuje 14 verejných výdavkov na zdravotnú starostlivosť. Inak povedané, fajčiari platia za priame náklady fajčenia viac, ako by teoreticky mali. Tento výsledok by nemal byť prekvapujúci. Neexistuje tovar či služba, ktorá je zdanená viac ako cigarety. 75 ceny krabičky predstavujú dane, z toho spotrebná danie je 2,8 eur. Ak fajčiar vyfajčí krabičku denne a je zamestnaný za polohrubú mzdu 1000 eur, tak suma spotrebnej dane z tabaku predstavuje 60% jeho celkových zdravotných odvodov, vrátane odvodov zamestnávateľa. Alebo inak, fajčiar zaplatí len na spotrebnej dani zhruba toľko isto ako nefajčiar s rovnakou mzdou na dani z príjmov. Tieto čísla však ministerstvo financií nezaujímajú, ministerstvo financí k dani z tabaku pristupuje tzv. maximalizačným prístupom. Vo všetkých vládnych či ministerských dokumentoch, návrhoch a materiáloch sa píše o zvyšovaní dane z tabaku. Nikde nenájdete zmienku o prehodnotení, nedaj Bože, znižovaní. Snaží sa nastavovať dane tak, aby neboli ani príliš vysoké, aby fajčieri nenakupovali v zahraničí, ani príliš nízke, aby neprichádzalo o potenciálne príjmy. Nehľadí na vzťah fajčenia a zdravotníckých výdavkov, pretože na Slovensku nie je výnos tabakových daní výdavkovo viazaný. Teda nekončí v zdravotníctve. Čo to znamená? Vláda či parlament môže tieto príjmy použiť na rodinné balíčky alebo výstavbu novej sochy svetopluka. Vo výsledku sa o logike zdaňovania tabaku mlčí. Nikoho nevzrušuje, že iné spotrebné dane na komodity, ktoré majú tiež negatívne zdravotné dopady ako daň z piva či daň z minerálnych paliu, sa roky, ak nie desiatky rokov nezvyšovali. Spotrebná daň z tichého vína neexistuje vôbec. Fajčeri sú ale mlčiaca neorganizovaná masa a štátna pokladnica sa spolieha na silu ich návyku. Obhajovať fajčiarov je spoločensky nekorektné, nemá sa ich kto politicky zastať. A čo je najbizarnejšie, a skutočne by som chcel počuť niekoho toto racionálne vysvetliť, nerieši sa ani to, že menej škodlivá forma konzumácie zahrievaného tabaku je zdanená viac ako tabak na šúlanie. Či sa nám to páči alebo nie, nadchádzajúca konsolidácia sa bude veľmi pravdepodobne opierať o zvyšovanie daní. Slovenskí politici totiž na rozdiel od ich napríklad dánskych kolegov chýbali na hodine znižovania výdavkov. No aj debatu o zvyšovaní daní by bolo vhodné viesť otvorene, s dátami a argumentmi. Nikde totiž nie je napísané, že necelá tretina voličov, ktorí sú zároveň fajčiarmi, by sa mala na konsolidácii podieľať väčšou mierou ako ostatní občania.